predstavuje športový klub Eška Nemo Slovakia, ktorý sa venuje všetkým druhým športu. Máme v radoch svojich členov zdravotne handicapovaných športovcov, kde hrajú to hráči, ktorí nevidia, majú klapky na sebe a sú vylúčené od toho. Cieľom toho všetkého je, aby sa títo hráči zúčastňovali na rôznych turnajoch a lige, ktorá prebieha do budúcna. Ukazujeme sa o finančné prostriedky, ktoré by mali byť hlavne použité na zabezpečenie ich prípravy a tréningového procesu a organizovanie rôznych pohľadčených turnajov. Podporiť nielen ich nejaké aktívne pôsobenie v ich živote, ale aby sa mohli stretávať ako komunita. Ale ten šport je pre nich základ, takže podporujú fyzickú kondíciu a to zdravie.